Posloucháte YouTube kanál Šalečina. Viete, ako útočí had? Svoju obeť si najskôr premeria, zhypnotizuje ju a ona mu potom celkom dobrovoľne vojde priamo do tlamy. Presne tak som sa cítil, keď sa do môjho života po 30 rokoch vrátili dvojičky, ktorým nikto nepovedal inak než Albínky. Jedna bola mojou osudovou ženou, druhá mojou dávnou milenkou a v kufri auta sme viezli ich otca v urne. Vitajte pri príbehu, kde sú halušky s kóprom tou najmenšou katastrofou, ktorá vás môže stretnúť. Viete, s hadmi je to v podstate jednoduché. Taký had útočí len vtedy, keď sa cíti v úzkých, alebo keď mu proste poriadne vyhladne. V tom druhom prípade si svoju obeť najskôr dôkladne premeria. Asi tak, ako my v potravinách pozeráme, či sa nám ten rezeň zmestí na tanier. No a ak usúdi, že áno, stane sa zvláštna vec. Taký myší samček, ten zrazu ostane stáť ako obarený, úplne paralizovaný, alebo akoby zhypnotizovaný. Celé to potom pôsobí, ako by sa ten nešťastník snáď aj dobrovoľne a odovzdane štrádoval priamo do tej jedovatej dokorán otvorenej tlamy. Prečo to vlastne hovorím? Nuž, raz som v otcovej knižnici narazil na kapitolu o albinizme. A keďže som bol chlapec vynaliezavý, okamžite som začal našim dvom novým spolužiačkám hovoriť Albínky. Boli totiž biele ako čerstvo napadaný sneh a pehavé snáď ešte viac než Pipi dlhá pančucha. Volali sa samozrejme úplne inak, ale pre mňa to boli Albínky. Jednovaječné dvojičky, ktoré som, priznám sa vám, nerozoznal ani náhodou. Teda až do jedného pamätného večera. Bolo to na povinnom koncerte v bratislavskom amfiteátri. Všade kopa dobre živených ruských chlapov v parádnych uniformách, ktorí z plných pľúc hrmeli tie svoje vlastenecké piesne. A práve tam, v tej amfiteátrovej tme, som urobil zásadný objav. Tá Albína, s ktorou oficiálne randil náš spolužiak Brzlík, mala nad jalým prsníkom malé čierne znamienko. Prezradila mi vtedy, že sa volá Lota a že po rozvode rodičov zostala bývať s otcom. Chcieť od Brzlíka, aby mi ten fakt so znamienkom potvrdil, by bolo úplne zbytočné. Náš vtedajší predseda Zväzu mládeže bol totiž taký slušňák, že by sa tej babe neodvážil rozopnúť ani gombík na golieri. Nie je to ešte niečo viac. Potom prišiel rok 1968, ruské tanky a otcovo rýchle rozhodnutie. Posadil Lotu do starého dobrého Trabanta a cez vtedy ešte nekontrolované hranice s ňou vyrazil do Rakúska. Vraj nejaký čas pobudli v utečeneckom tábore a po pár mesiacoch odleteli nevedno kam. Z našich krátkych stretnutí som vyrozumel, že jej snom bola Austrália. Vedela o nej síce len to, že tam poskakujú kengury, ale to jej ku šťastiu stačilo. A chudák Brzlík, ten sa tváril, že o ničom nevie a s celým prípadom nechcel mať nič spoločné. Za to Lotino dvojča, to bola iná káva. Pôsobila síce ako také tiché, utiahnuté škarebé káčatko, ale v hlave to mala upratané viac než my všetci dohromady. Stále ležela v knihách od neznámych autorov a čo bolo pre mňa najväčším prekvapením, čítala ich v cudzích jazykoch. Nikoho potom neprekvapilo, keď išla po maturite študovať filozofiu do Prahy. Lenže prišla normalizácia a Karlova univerzita sa s ňou kvôli otcovej emigrácii rozlúčila. Ani sa nedivím, že naše pomaturitné stredka celých 30 rokov úspešne ignorovala. Ja som sa medzi tým na výške oženil so spolužiačkou Soňou. Už vo 4. ročníku sme mali 3 synov a 1 izbu v družstevnom byte u svokrovcov. Školu som síce na rozdiel od Sone nedokončil, musel som poriadne makať v 2 prácach, aby sme splatili pôžičky na byt, ale 5 rokov po svadbe sme už bývali vo vlastnom. No a potom prišiel november 89. Eufória, štrnganie kľúčmi a rozbúrené bratislavské námestie.
Práve tam som ju po rokoch stretol. Obaja sme už mali cez 45. Ona stále slobodná, ja dávno v chomúte. Stála tam v tej svojej domácky upletenej čiapke, spod ktorej jej trčali copy a na ktorých sa usádzal padajúci sneh. Pôsobila tak nejako krehko, až sa ma zmocnil pocit súcitu a spolupatričnosti. A navyše tá spomienka na krátke telesné zblíženie s jej sestrou. Tá zvedavosť, či to náhodou nie je ona, ma v tej chvíli úplne priklincovala k mrazivej zemi. Ahoj, Peťo, ozvala sa zrazu. Luisa. Aby si bol v obraze, som Luisa. Jasné, Luisa, prepáč, to je ale prekvapenie, vyhrkol som. Takže aj organizátor behu Leninovým pezinkom dnes štrngá kľúčmi? Trocha sarkazmu na privítanie nikoho nezabije však. Kto by to bol do tej našej spolužiačky večne prikrčenej v lavici nad anglickými slovíčkami povedal? Celá sa triasla. To sa tak trásieš od zimy? Opýtal som sa a začal si rozmotávať šál. Ale nie, to nie je zo stretnutia s tebou, Peťko. Usmiala sa. Čo to robíš, striptease? Smiala sa, keď som jej nanúcoval svoj šál. Vezmi si ho, prosím ťa. Vrátiš mi ho inokedy. Bývaš ešte na starej adrese? Prikývla. Tak ja si poň prídem, Luizička. A tak som sa ocitol v jej kráľovstve. Všade noviny, časopisy, letáky a divadelné programy naskladané až po studený sporák. Knihy boli proste všade. Poriadok s nimi urobím, až keď bude čas, prehodila ležérne. Spýtal som sa na jej mamu a tie jej slávne placky, ale hneď mi došlo, že som šliapol vedľa. Pred 16 rokmi, nepýtaj sa na čo, odsekla. Klasika, som proste blbec. Vrátila mi šál. Neprala som ho. Tvoja žena je určite pedantka. Čo ak by sa ten moher zrazil? Takže vďaka tvojej Soničke. Ty ju poznáš? Divil som sa. Poznám. Je mladšia než my. Technický káder však? Len som zamrkal. Čaj chceš s cukrom, Peťko? Prerušila moje úvahy. S cukrom, jasné. Skúsiš teraz znovu vysokú? Nadhodil som. Máš na to, vždy si mala. Keby tak otvorili scenáristiku, chápeš? Teraz si všetko vynahradím. Možno budem prekladať, viem pár jazykov. Konečne začne život. Už ma nebáví robiť taxíkárku. Prečo vlastne s tou tvojou hlavou robíš taxíkárku? Do prdele. Vieš, ja som v podstate plaché dievča, vysvetľovala mi. V taxíku zákazník nastúpi a o chvíľu vystúpi. To znesiem. Ale na námestí je teraz 100 000 ľudí. To znesieš? Rýpol som si. To je iné, to musím vydržať. A mimochodom, do môjho taxíka si žiadny bolševik nesadol. Jasné, uškrnul som sa. Ty si brala len tých vylúčených, čo? Dávali ti snáď pri nástupe do taxíka čestné prehlásenie, alebo čo? Rýpol som si do nej s úsmevom. Luisa sa len tajomne poúsmiala a mykla plecom. Si nejako zaseknutý, Peťo. Mám jednoducho vyvinutú intuíciu, to mi stačí. A tak som ju začal navštevovať. Najskôr sporadicky, aby som príliš nedával najavo, ako mi je u nej fajn. No pravdou bolo, že som ju vydržal počúvať celé hodiny. Dokonca som chvíľami až zanietene reagoval na jej postrehy, čo sa mi doma s mojou Soničkou už nejaký ten piatok nestávalo. Nechápte ma zle, Soňa bola bystrá, vtipná a komunikatívna ženská, lenže veď to poznáte. Nastúpila taká tá klasika dlhoročného manželského spolužitia, kde už presne viete, čo ten druhý povie skôr, než otvorí ústa. A teraz tu bola Luisa. Iskrivý, podnetný vzťah, ktorý mal grády. Keď naše chodenie začalo, ako sa hovorí, ústiť do vážnejšieho pomeru, Luizu zrazu pochytili vyčitky svedomia voči mojej rodine. A aby toho nebolo málo, začala ju mátať predstava prípadného tehotenstva. Čo ak by som musela ísť na potrat? Strachovala sa. Pritom, povedzme si úprimne, obaja sme mali poriadne blízko k 50-ke. A mimochodom, aby som nezabudol na ten dôležitý detail, materské znamienko Luisa nemala. Žiadne. Luisa ovládala 6 jazykov, takže sa v novom režime nestratila. Do roka získala vytúžený prekladateľský dekrét, ale spokojná aj tak nebola. Všade vládli prefarbení komunisti a milovaným otcom národa sa stal istý bývalý boxér. Takto si tú vysnívanú slobodu veru nepredstavovala.
A potom sa to stalo. Jedného pekného dňa zaklopala na Luizine dvere moja Soňa. Neprišla robiť scény, prišla si proste vyjasniť kompetencie v rámci nášho novovzniknutého manželského trojuholníka. Tie dve si na moje prekvapenie okamžite porozumeli. Soňa dokonca nemala nič proti tomu, aby som si zmenil adresu trvalého pobytu a oficiálne sa presťahoval k Luize. Luizičke sa to páčilo a musím uznať, že nám bolo fakt dobre. Dokonca začala so Soňou spolupracovať a postupne spolu založili ženské vydavateľstvo. Luisa pod pseudonymom písala ľúbostné romány, ktoré sa predávali ako teplé rožky. Život bol jedna veľká paráda. Dokonca aj Soňa si usporiadala súkromie a našla si partnera, o čosi mladšieho od nej. Jedného dňa vletím do izby celý natešený. Ahoj, prekladateľka, tu som. Luisa len zdvihla zrak od stola. Ahoj, čo sa deje? Ale nič, len sa pýtam, ako ide práca. Prekladáš Brechta, nie? Ide to? Volala mi Bibiana Lake, prerušila ma vážnym hlasom. Zostal som na ňu pozerať. A to je zasa kto? Lota predsa, moja sestra Lota, volala z Yorku. Zomrel starý Lake, jej muž. Vravela, že volá narýchlo a ani som nestihla zistiť, odkiaľ presne. Zajtra ju treba vyzdvihnúť na letisku vo Švechate, oznámila mi Luisa tónom, ktorý nepripúšťal diskusiu. A dokedy sa chce zdržať? Opýtal som sa opatrne. Asi navždy. Mám jej vybaviť tú družstevnú dvojgarzónku v Petržalke, v ktorej kedysi bývala s otcom. Lota dorazila. Celá rozožiarená hneď vyhlásila. Navarím halušky. Čo vy na to? Luisa, ty ešte poznáš halušky? Luisa sa len uškrnula. Hej, jasné, jazerná, s takým tým pikantným maslom. To je brinza, opravil som ju jerne. Je to biele, mäkké. Brinza, dzc, opakovala Lota a smiala sa. A čo tak halušky s tvarohom? To je takéto biele, mrvené, čo sa dáva do buchty, nie? Či sa mýlim? Vytiahnem ten storočný recept od naďmamy, zahlásila Luisa víťazoslávne. Od koho? Čo si to povedala? Nechápal som. Povedala som, že od naďmamy z Kóky. Z Ký? Z maďarskej Kóky. To je mestečko. No, maďarská kuchyňa je dobrá a ja mám tvaroh rád, takže pokojne var, uzavrel som to. Ale Maďarsko? Kóka? Také slovo snáď ani neexistuje. Ale existuje, zasmiala sa Lota. Narodila sa tam naša naďmama. Tak sme teda čakali na tú slávnu maďarsko-austrálsko-jorskú večeru. Kuchyňa vyzerala ako po výbuchu v múčnej továrni. Lota, ktorá sa po rokoch v cudzine vrátila s prízvukom, v ktorom sa miešala anglická distingvovanosť s bratislavským temperamentom, pobehovala okolo hrncov v hodvábnej šatke. Bolo fascinujúce ju sledovať. Kým Luisa bola tá racionálna, obložená slovníkmi, Lota bola ako neriadená strela z inej galaxie. Peťko, please, podaj mi ten curd, teda tvároch, zvolala a hodila po mne okom, v ktorom stále iskrila tá istá betiarčina, ako vtedy v amfiteátri. V Sydney sme mali všelijaké cheesecakes, ale naďmamin recept z Kóky, to je iný level. Pozeral som na ne. Dve identické tváre, obe po 45-ke, jedna v domácej pletenej čiapke a druhá v drahom kostýme, ktorý si nestihla ani vyzliecť. Bol to pohľad prebohov. Luisa krájala slaninu s chirurgickou presnosťou, zatiaľ čo Lota rozprávala o klokanoch, ako by to boli domáci miláčikovia. A vieš ty čo, Peťo? Obrátila sa ku mne Lota s varechou v ruke. Môj nebohý Lake bol síce gentleman, ale slovenské halušky v živote neochutnal. Vraj by to jeho britský žalúdok neustál. Tak som mu radšej piekla stejky. Ale teraz si to vynahradím. Tom sa vo dverách objavila Soňa, naša ex-manželka a súčasná obchodná partnerka v jednej osobe. Zastala vo dverách, pozrela na tie dve albínky, potom na mňa, ako tam stojím s balíkom múky v ruke a vybuchla do smiechu.
No teda, chlapci moji, u vás to vyzerá na poriadny medzinárodný summit. Zasmiala sa Soňa a hodila kabelku na kopu kníh, ktorá sa stále povaľovala na chodbe. Prišla som skontrolovať tie nové korektúry, ale vidím, že tu sa prekladá skôr maďarský receptár než Brecht. Lota k nej okamžite priskočila a vyobímala ju, ako by boli najlepšie kamošky od škôlky. Soňa len vyvalila oči, ale potom sa chytila. O 5 minút už všetky tri sedeli za stolom, rozoberali výhody petržalských garzóniek a ja som sa zrazu cítil ako jediný preživší na ostrove ovládanom ženskou energiou. Takže zajtra ideme na úrady, Bibiana, zahlásila Soňa rezolútne. Vybavíme ti tú petržalku. A ty, Peťo, prestaň sa tváriť ako vyoraná myš a radšej skontroluj, či sa tie halušky nelepia. Máme predsa oslavu. Bol to zvláštny večer. Sedel som tam medzi svojou bývalou ženou, svojou súčasnou partnerkou a svojou starou láskou z mladosti, ktorá sa práve vrátila z druhého konca sveta. A viete čo? Bolo mi tak nejako zvláštne dobre. Len som stále rozmýšľal nad tým jedným. Či sa Lota s tým čiernym znamienkom nad prsníkom za tie roky v Austrálii zmenila, alebo či je to stále tá istá rebelka, ktorá v roku 68 vliezla do otcovho trabanta. Luisa si vždy vymýšľala. Však ona si odjakživa vymýšľala, že, Peťko? Obrátila sa na mňa Lota s víťazoslávnym úškrnom. Vieš, moja maminka má po nej celý zošit receptov, ak to chceš náhodou vedieť. Má ho strčený niekde medzi knihami. Hľadaj pod písmenom R ako recepty. Luisa len prevrátila očami. Prosím ťa, Lota, neexistuje žiadne mesto, ktoré by sa volalo Kóka. To by som predsa musela vedieť. A čo by si ty musela vedieť? Vyletela na ňu sestra. Že som Maďarka? To by som musela vedieť v prvom rade ja sama. A potom by si ňou musela byť logicky aj ty, Luisa. Sme predsa dvojičky. Či si zabudla? Luisa sa na ňu pozrela, ako by jej preskočilo. Tebe už vážne načisto drbe. Ja som Slovenka. Som tu doma. Vrátila som sa do svojej slovenskej krajiny. Naša Naďmama bola predsa mama našej mamy. Ty si Lota, Slovenka s americkým občianstvom a prapradedom, ktorého niekde na fronte splodil istý Nemec ešte cez prvú svetovú. Si Manová, teda bola si Manová. Ja som Manová doteraz. Lota sa rozosmiala na celé kolo. Ešte mi povedz, že ten náš prapradedo sa volal Thomas Mann. Ó, tak ty dokonca vieš, kto bol Thomas Mann? Rýpol som si do nej, ale Luisa ma okamžite schladila pohľadom. Nevrtaj do nej, prosím ťa, Peťo. Ale no tak, Luizička, prečo mi to robíš? Lota sa zatvárila ublížene. Nerozumiem ti. Naozaj neviem, prečo si myslíš, že Američania netušia nič o nemecko-židovskej literatúre. To, že sme spolu kedysi nepreberali celú rodinu Manovcov, neznamená, že som vygumovaná. Zabudol si na to? Priznávam, bol som v koncoch. Neverím vlastným ušiam a ja som si naivne myslel, že my dvaja nenájdeme spoločnú tému. Takže Mann? A ktorý konkrétne? A ktorý asi? Odsekla Lota. Ty si sa dokonca ani neráčil opýtať, kedy náš ocko vlastne umrel. On nepísal žiadne siahodlhé romány. Nebola to žiadna celebrita. Ani matka nebola celebrita. Tak ktorý Mann to teda bude, Peťko? V tej chvíli som prestal rozumieť úplne všetkému, dokonca aj sám sebe. Prípadal som si, ako by sa vo mne prebudil ten starý, roky driemajúci a hormónmi posadnutý študent. Vnímal som realitu nielen jeho očami, ale aj tým znovu objaveným, vášnivým zaujatím pre temné materské znamienka. No proste som bol načisto dement. Tak ktorý men to teda bude, Lota? Loče zrazu zamrzol úsmev na tvári. Urna, preboha, Luisa, prepáč mi to. Úplne som zabudla, že som ju nechala v kufri v aute. V miestnosti nastalo hrobové ticho. Prečo už nič nie je tak, ako bývalo? Vzdychla si Lota po chvíli. Prečo sa naši vôbec rozviedli? Vieš čo, musím ísť hneď k maminimu hrobu. Musím. Existuje tu vôbec ešte nejaké kvetinárstvo? Peťo ťa tam zavedie, vyhlásila Luisa s takým zvláštnym podtónom v hlase. Zdá sa, že Peťo ťa tam zavedie veľmi rád.
Lota sa cestou k autu trochu upokojila a začala zasa rýpať. Vieš, jedna známa u nás v New Yorku vravela, že tie slovenské halušky jej pripadajú ako 2-krát prežutá knedľa. Volala sa Pekáriková, teda Pekáříková. Asi pôvodom Češka odniekiaľ od Opavy či Ostravy. Z Čiech asi ťažko, opravil som ju znalo. Ak tak z Moravy, Lota. Luisa, ktorá nás vyprevádzala k dverám, len precedila cez zuby. Pochopila som, Peťo. Si snaď naštvaný, že ma Česi kedysi vyhodili zo školy? No hurá! Vyhodili ma českí bolševici kvôli tebe a kvôli Tatuškovi. Ako by mu nestačilo, že splodil 2 takéto príšerky a ešte k tomu rovno cez kopirák. Lota sa na ňu kriticky pozrela. Nič so sebou nerobíš, Luizička. Nerobila si predtým, nerobíš nič teraz a zjavne ani nebudeš, lebo ti na tom absolútne nezáleží. Len tie tvoje knihy, knihy a knihy. Pozri sa na mňa, a to sa o seba ani nejak extrémne nestarám. A čo to má spoločné s tvojou Pekažíkovou, vybuchla Luisa. To nie je moja Pekažíriková. Je to len jedna tučná americká Češka. Ale na tie halušky sa aj tak teším. Keď sa budeme s Peťkom vracať z cintorína, kúpime cestou tú brinzovú polevu, alebo čo to vlastne je. Luizička, pokoj. Toto je aj moja vlastť. A vlastne aj Peťo je tak trochu môj. Vrátiš sa mi, Peter? Spýtala sa Luisa, ale Lota ju už ťahala preč. Veď si beriem tvoje auto. Si skvelá kamarátka, Luisa. Vážne. Keď sme si sadli do auta, chvíľu sme len tak mlčali. Kam vlastne ideme? Spýtal som sa po chvíli. A ja to mám odkiaľ vedieť, Lota. Takže toto je tá slávna iskra? Pozrela na mňa. Tá, čo občas medzi dvomi preskočí, po rokoch zrazu vzblkne a vyvolá ničivý požiar? Nebuď patetická, zahrmotal som, hoci mi srdce búchalo až v krku. A čo bude so Soňou? V tom som ju zbadal. Stála tam na chodníku. Soňa? Ahoj? Čo tu pre Boha robíš? A čo majú znamenať tie periny, čo vlečieš v rukách? Soňa si prehodila obrovský pruhovaný duch na vankúš cez plece ako nejaký vojnový lup a pozrela na nás s výrazom generála, ktorý práve dobil strategickú kótu. Čo by to malo znamenať, Peťo? No predsa novú etapu. Zahlásila a s fúčaním hodila tie periny priamo na kapotu Luizinho auta, v ktorom sme sedeli s Lotou. Môj mladý technický káder sa vyfarbil. Vraj potrebuje priestor na sebarealizáciu a hľadanie vnútorného dieťaťa. Tak som mu to dieťa nechala v tom našom novom byte, aj s legom. A ja sa vraciam ku koreňom. Lota vyklonila hlavu z okienka a s neskrývaným úžasom si premerala tú horu peria. Soňa, ty sa sťahuješ k Luize? Veď tam sa už ani myš neponeviera, toľko je tam kníh. Knihy sa dajú použiť ako podstavec pod posteľ, drahá, odsekla Soňa a víťazoslávne na nás žmurkla. Okrem toho, vydavateľstvo potrebuje krízovú manažérku priamo v centre dejania. A keďže Peter tu práve organizuje vyhliadkové jazdy po cintorínoch, niekto musí strážiť domácu pevnosť. Pozrel som na jednu, potom na druhu. Situácia začala nadobúdať rozmery antickej tragédie s prvkami slovenskej veselohry. Moja bývalá žena sa práve nasťahovala k mojej súčasnej partnerke, zatiaľ čo ja som sedel v aute so svojou dávnou láskou, ktorej otec bol v urne niekde v kufri medzi rezervným kolesom a zdvihákom. Takže, začal som opatrne, ak tomu správne rozumiem, teraz budeme bývať všetci u Luízy? Ja, Luíza, tvoje periny a možno aj Lota, kým nedostane tú svoju petržalskú garzonku. Presne tak, Petrík. Bude to ako v tom americkom seriáli, len s vôňou brinze a starého papiera. Zasmiala sa Soňa a začala rázne búchať na Luizine vchodové dvere. Luisa, otváraj! Niesiem redakčnú radu aj s posteľnou bielizňou. Lota sa na mňa pozrela a v očiach jej tancovali tie isté iskričky ako pred rokmi pod bratislavským nebom. Vieš, Peťo, v New Yorku by na nás vypísali grant ako na experimentálnu komunitu, ale tu sme proste len jedna veľká šialená rodina. Zaradil som jednotku a auto s urnou v kufri a perínou na kapote sa pomaly pohlo vpred.
Lota, vydýchol som, ak toto prežijeme bez újmy na zdraví, tak tie halušky si fakt zaslúžime. Hlavne nezabudni na to čierne znamienko, Peťko, pošepla. A ja som v tej chvíli skoro narazil do smetiarského auta. Možno ti raz dovolím skontrolovať, či si ho náhodou nepomýlil s tou urnou v kufri. Au, vykríkla zrazu Lota a znechutene odsunula tanier. Preboha, čo si to tam pre Krista pána nasypala? Luisa sa na ňu pozrela s pokojom anglického lorda, hoci v očiach jej tancovali blesky. Si paranoidná, drahá sestra, čo som zase kam podľa teba nasypala? Sam, na tieto tvoje rozvarené maďarské halušky ukazovala Lota trasúcim sa prstom na tanier. To hnusné zelené čudo, čo je to za otravu? Luisa si len vzdychla, ako by vysvetľovala malému dieťaťu, že tráva je zelená. To je kôpor, Lota, kôpor. Snáď si po tých rokoch v cudzine nezabudla, ako vyzerá kôpor. Lota sa chytila za hlavu, ako by sa jej práve zrútil svet. Pane Bože, kôpor, no jasné, na všetko som zabudla, na kôpor, na túto krajinu, snáď aj na vlastné meno. Potom sa však narovnala a v očiach sa jej zablisol ten americký optimizmus, podporený slušným dedičstvom. Ale neboj sa, Luizička, budeš to tu mať zasa celé pre seba a poriadne vynovené. Ja sa o to postarám. Aj o dom, aj o teba a dokonca aj o neho sa postarám. Lejk ma totiž zabezpečil viac než dobre. Luisa len ticho načúvala, kým Lota v amoku veľkorysosti začala plánovať rekonštrukciu ich životov. Budeš mať pracovňu, sestrička, obrovskú, so všetkými výmoženosťami, o akých sa ti ani nesnívalo. Iba sama pre seba. Aká farba sa ti to vždy páčila? Žltá však, žltá inšpiruje, hovorila si. A do spálne dáme fialovú? Nie, fialová nie, tá privoláva nočné mory. Dáme modrú a poriadne lampy a starožitný stôl, poctivé 18. storočie, ručne vyrezávanú kuchynskú linku. Som veľkorysá Luisa, uvidíš. Stál som tam medzi nimi a zrazu som mal pocit, že som vstúpil do úplne inej dimenzie. Pred očami sa mi zrazu vyjavil ten obraz z detstva, o ktorom som čítal v otcovej knihe. Videl som obrovskú vretenicu s doširoka otvorenou tlamou, ako nehybne čaká. A v tom obraze som videl aj seba, drobného myšieho samčeka, ktorý sa úplne odovzdane a snáď aj s vďakou v očiach blíži priamo do tej jedovatej papule. V poslednej chvíli som sa však spamätal. Musel som si rýchlo pripomenúť, že stále existujem v nejakom relatívne normálnom kultúrnom čase a priestore, kde sa veci neriešia zožratím partnera, ale prinajhoršom len spoločným bývaním. Lota ma chytila za ruku a pozrela mi hlboko do očí. Budeme spolu šťastní, Peťko. Uvidíš, budeme. Budeme. Zopakovala Luisa spoza kopy kníh a v jej hlase nebolo jasné, či je to sľub alebo hrozba. To ti prisahám a tvoja žena nám v tom rozhodne nezabráni. Tá má predsa svoje periny a vlastné plány. Tak sme tam sedeli. Ja, moje 2 albínky, 1 urna v kufri a 1 Soňa vo vedľajšej izbe. Možno to nebol život, aký som si naplánoval, ale jedno bolo isté. V spoločnosti rodiny Manových sa človek rozhodne nenudí. A tak tam sedíme dodnes. V jednom byte s 2 albínkami, kopou kníh a 1 kôprom, ktorý mi doteraz leží v žalúdku. Ale taký je už život. Niekedy ste lovec a niekedy len ten myší samček, čo vďačne kráča osudu v ústrety. Práve ste dopočúvali príbeh Albínky od skvelej slovenskej autorky Eleny Antalovej. Veríme, že v jej podaní vás tento bizarný rodinný portrét pobavil rovnako ako nás. Priatelia, ďakujeme, že sledujete kanál Šalečina. Ak ste aj vy vo svojom živote zažili situáciu, pri ktorej ste si povedali, že realita je bizarnejšia než akýkoľvek román, dajte nám vedieť v komentároch.
Každý váš like a odber nám pomáha prinášať vám ďalšie slovenské a české literárne sklusty v tomto modernom šate. Pamätajte, život je ako tie naše halušky. Niekedy sú rozvarené, niekedy presolené, ale kým ich máte s kým zdieľať, stále stoja za to. Do počutia pri ďalšom príbehu. Posloucháte YouTube kanál Šalečina.